Čechách sa dedilo bábkarské remeslo z pokolenia na pokolenie. V dnešnej časti si povieme o vetve dubských z Košíc. V časoch minulých vykonával ľudový bábkar v jednej osobe dramaturga, režiséra, scenáristu, hudobníka a záslužnú prácu osvety, nakoľko v tom čase suploval rozhlas, kino či televíziu. Tradičné kočovné bábkové divadlo často predstavovalo jedinú možnosť ľudovej zábavy a kultúrneho zážitku. Medzi najpočetnejšie zastúpené kolekcie tradičných marionet v zbierke bez pochyby patrí rodina Dubských. Marionety v období kočovného bábkarstva boli najpoužívanejšími bábkami. A zdá aj preto, že dokázali najvernejšie simulovať skutočného herca. Bábky vodené zhora boli vyrábané výlučne z dreva. Viditeľné časti marionety ako hlava, ruky od lakťov a nohy od kolien dole boli rezbované z kvalitného dreva, najčastejšie lipového. Pravá ruka bola zovretá na uchopenie rekvizity a ľavá otvorená. Rezba hlav bola vždy realizovaná v kompletnom celku. To znamená, že vlasy, fúzy, brady, rôzne koruny, prípadne diadémy tvorili súčasť jedného celku. Typy tváre boli výrazné, s charakteristickými črtami kolorované a dokonale zapadali do barokového obdobia daných scén. Každý bábkar vlastnil základnú sadu bábok a tiež kunstfigúry, tzv. Varietné bábky. Mechanicky a inak zaujímavé bábky boli súčasťou varietných predstavení. Išlo o bábky prevažne bez vodiaceho drôtu v hlave, čím im bol umožnený väčší pohyb. Výnimkou bol najzaujímavejší a najznámejší tzv. Dupák, bábka na drôte, bez trupu, s dlhým kostýmom, ktorá dokázala meniť svoju výšku až do dĺžky kostýmu. Rodina Dubských, u ktorých sa bábkové remeslo dedilo z pokolenia na pokolenie, prišla na Slovensko z Čiech a bola široko rozvetvená. Počiatky tzv. Košickej vetvy Dubských nachádzame u Prokopa Dubského z Čiech, ktorý tam žil a pôsobil ako významný český bábkar. Jeho synovec, František Dubský, bol starým otcom posledného žijúceho potomka, bývalého bábkara, marionetára, Ľudovíta Seginiáka. Matka Ľudovíta Seginiáka, Hortenzia Seginiáková, rodená Hantigová, bola nemanželskou dcérou Františka Dubského z Čiech. Otec Ľudovíta, Štefán Seginiák, pochádzal tiež z rodiny cirkusantov a kočovníkov. Pôsobil ako artista v cirkuse Kysuca. Starý otec Františka Dubského, Sponík, zomrel začiatkom 80. rokov v Košiciach, kde je aj pochovaný. Sadu jeho tradičných historických bábok, dedenú z pokolenia na pokolenie, odkázal svojmu vnukovi, Ľudovítovi Seginiákovi, ktorý s ňou hrával bábkové divadlo a predstavenia pre školy ešte v 70. rokoch 20. storočia. V roku 2009 sa Múzeu bábkarských kultúr a hračiek tu na hrade v Modrom kameni podarilo získať významnú akvizíciu, ktorá zásadným spôsobom doplnila zbierkový fond múzea. Stála snaha o skvalitenie zbierky vyústila do kúpy kompletného tradičného bábkového divadla s historickými marionetami. Akvizícia bábkového divadla ďalšej vetvy rodiny Dubských, tzv. Košickej, bola významným počinom k skvalitneniu a rozšíreniu zbierky. V súčasnosti je historické bábkové divadlo s marionetami prezentované v stálej expozícii múzea. Zbierka sa skladá z dvoch častí. Prvá je originálna, pôvodná drevená bábková divadelná scéna stredného typu, pravdepodobne zo začiatku 20. storočia. Jej súčasťou sú plátené obojstranné maľované dekorácie a opony v počte 10 kusov. Opony a bočné kulisy pochádzajú od známeho českého výtvarníka Jindřicha Božku. Divadelná scéna má skladaciu konštrukciu a po jej zložení je v podobe akéhosi kufra, do ktorého bolo možné spratne umiestniť aj početnú družinu bábok. V tomto kufri, ktorý je po rozložení divadelná scéna, prenášali bábkari potrebné bábky, kulisy na predstavenia po mestách, v ktorých účinkovali. Druhú časť zbierky tvoria bábky v počte 29 kusov, ktoré ako aj pri iných bábkaroch obsahujú aj skupinu varietných bábok, tzv. Kunstfigúr.
Marionety pochádzajú od viacerých rezbárov, ale nachádzame medzi nimi aj veľmi vzácne staré bábky, škály rezbárov tzv. Mirotickej školy. V kolekcii marionet sa taktiež nachádza marioneta šľachtica so špicatou briadkou, ktorá má na tele vyrezané meno autora Alesiho, prezývaný Alexi alebo Alexínek. Alesi sa zaoberal rezbou bábok a údajne aj tvorbou dekorácií. Pôvodne to bol Talian, ktorý pracoval ako konzervátor a rezbár v pražských kostoloch. Alesiho telá sa vyznačovali dokonalou mechanikou a individuálnym riešením podľa typu. Pomocou bábkového divadla bolo prejavené umenie jednoduchého človeka obdivuhodným spôsobom. Vnútorné duchovné bohatstvo, ktoré pomocou bábok ľudoví umelci vyjadrili vďačnému obecenstvu, bolo nezabudnutelné. Pomocou ľudového bábkového divadla môžeme v tomto svete na chvíľu pobudnúť, dostane sa nám pohľadenie zo sveta krásy a fantázie. Rozprávky a príbehy, ktoré milujú nielen deti, ale aj dospelí, nás dotvárajú a formujú. A tak do dnešných dní nič nestratil zo svojej platnosti výrok Johanna Wolfganga Goetheho: deti nutne potrebujú bábkové divadlo a bábky.